Druhého videa. Asi ste to už uhádli, lebo tá zlá to hovorila. Áno, je to toto. Potom môžeme sa dnes sa budem hľadať, že jej otec, mama sa nie robím sám. Idú preč domu, asi, neviem. Že takto je doma, mutlátim sa. A asi, že som asi, lebo ja som niekedy videla, že taký dom sa dá robiť, ale nie. Ne, to sa nevidela, to nie je pravda. Vôbec. Ale, no, ja to nechápem. A moje meno je tvoje. A môže to žiť od prvého videa. Počkajte, minúta. No, už tu. No, a ukážem vám môj dom. Tu je táto plác, mini domček. Ja idem si dúbať. Ja idem. Ty jedna. Ja si idem žiadnu na toto. Počkaj. Teda ľahnu. Tato. Ty jedna zlodejka. Yes. Ja nie som žiadna zlodejka. Ty si zlodejka. Ty jedna zlá, za to pošlietam. Aj s mamou. No to jo. Bu. A to je ledová voda. A to je ledová. Ups. A to je ledová voda. To nie je zároveň smiešne. To nie je zároveň smiešne, ale to je. Nesvoj. Ty žadla, ja ťa zabijem. Tu uvidíš ešte s týmto vodovou pistoletou. Ja idem do toho úplne, dám tam ledovú vodu. No, tak. Nespí. Tato, tato. No, a ty verte ísť. No, tak. Ja. Ja si dám toto pečenie. To je úplne popísané. Ja si to umiem. Hop, ja som. Dobre, teraz dám salát. Blá! No, tak moje pečenie naspäť sem. A zobrám to pišťortu. Dám tam ju. Přešla. Tu máš pištoltu. A gatujem.
Čo? To je tak zvláštne. Nemáte zač. Nemáte zač. No a je mi to jedno. Nie! Ja už idem domov. Nutli. A toto oblečenie moje si zoberiem. Tieto oblečenie vám za toto hodím do vody. No fuj, to ideš vyplať. Nejdem, lebo ty si sa tam počúrala. Nepočúrala, to ty. Nehovor tu blbosti. Odtiaľ má toto slovo. Ani ja to neviem. Asi od štvrtý. No ona už chodí do stoly. Je pluváčka. Máš pravdu. Ale prečo spíš ešte bližšie tam? Dobre, ja idem spať. Lebo zajtra je veľký deň a ideme preč. Jíhi. Ja som na to šípijem. Už je noc, ticho, utekajme, do rúdla. Je mi zima. Nie je zima. Rýchlo, musíme. No tak, plečeme sa. Pravo týšti tam sompo. Začína. Toto je všešené. Tam toto je. No, tak aj je to vystávač. No tak, kde máme moja? Je oblečenie. Táto je moje pyžamka. Ja som tu. No, pripravila si mi pyžamku. Dám to vám vysušiť. A vy už idete spať? Dobrý deti. Malá uspínka. No to je pravda. No to ani nie je. Ja si trochu tam preč. Mami, to máš trochu tvoj. A idem spať. A toto je lepšie. Toto bude asi tak možno je. Nie, toto je. Ešte. Ty mama zrobila si toto. Ne, toto je bolo. Mami. Co je? Nie źle. Licho. Oči, stávaj, musíme ísť do nemocnici. Sestra, musíme ísť do nemocnici. Prečo? Tvoja mama, tvoja malá je zle. Licho. Kde máme oblečenie, niečo? Licho, musíme už ísť. Rýchlo. Nespíchajte, ja neviem. Co to bude? No rýchlo potús. Dobre. Rýchlo už ideme. No, potús. A prečo to je tam tareto? Rýchlo.
Toto nebola som. No, ja sa prosmacím. Rýchlo musíme ísť do nemocniča. Nemocniču. Rýchlo, mala sa posplaciť, to je veľká nemoc pomalu. Rýchlo sa si tam. To som nechcela. Ale musím. No. Ja som spať. Vyračiť. Už chápem. Čo nie? To je... Prečo? No, si so mne. Nie. Nie so mne, to určite. No, tedy budeme už doma. No, tady ideme domov. Niečo vám musím hovoriť. Nie, ani. Co sa mohlo stať? Už sa tu dobre... Nie, asi zomre. Nie. Áno, asi zomre. Nie, ty nezomreš. Ty určite sa nezomreš. Ty nemôžeš zomrieť, tá najmalejšia. Tá najmalejšia. Ešte tomu tá najmenšia. A naozaj nie hodíš do studíne do športu. Takže nemôžeš ty zomrieť na to, že... No, ja som. Ideme preč bývať, lebo tam sú veteré. Tam ďalší jeden tlak bola pes, ale my sme tam robili a to normálne človek, takže ideme tam zubať, lebo vidím, že máš popát zuby. Asi ma to bolí veľmi. No to iné by nebolelo. Iné by štípalo. No pane, musíme zobrať svoje veci a ideme preč bývať. Juhu! Nemôžem.